Dobrý deň, milí barani, aj vás vítam pri vašom horoskope na mesiac máj 2025. Pozrime sa na oblasť zdravia. Tak, barani budú mať pevné zdravie. Mení sa tu osudové vplyvy, či sú to pracovné, či láska, vám zasahujú do zdravia. To znamená posun vpred, veľa nových začiatkov, to znamená, keď sa v zdraví nedarilo v minulých mesiacoch, teraz sú tu nové možnosti liečby, nájdete tú správnu cestu, milí barani. Pozrime sa ďalej na oblasť práce a vzťahov v mesiaci máj 2025. Milí barani, pozrime sa. Práca a vzťahy, hlavne so ženami na pracovisku, budú veľmi úspešné. Je tu nejaký list, ktorý dostanete. Bude to zmluva, ktorá vám do budúcnosti zabezpečí zlepšenie finančnej oblasti. Ďalšia oblasť, milí barani, je láska a vzťahy, na ktorú sa pozrieme. A tuto sa nám vyšmykla táto karta, čiže sú tu hlavne ženy, staršie ročníky. Ktorých sa to bude týkať, takže pozrime sa na lásku a vzťahy. Láska bude prechádzať trošičku takými starosťami a vplyvmi vďaka deťom. To znamená, do lásky nám zasahujú mladšie ročníky detí, vnúčat. Trošku tu bude nejaká nepravda povedaná, ktorá vás rozladí a naruší vám oblasť srdečnú. Je tu nejaké menšie klamstvo, nepovedanie pravdy od dieťaťa, prípadne vnúčaťa. Ale všetko sa koncom mesiaca máj dá do poriadku. Milí barani, pozrime sa, aký majú odkaz pre vás karty Cesta duše na máj 2025. Máme tu už jednu kartičku. Kúzlo. Čiže máte byť ten pomyslený mák, ktorý si plní priania. Je tu kúzlo máj, lásky čas. Máte veriť v lásku, máte otvoriť srdiečko láske. Dovoliť si to, milí barani. Keď sa vám moje video páčilo, poprosím o zdieľanie, o like, v prípade odber môjho kanála. Ďakujem.